číslom 18, Jaromír Prášek. Pokračujeme ďalej. Sa stáva, teraz poviem víťaza, aby nikto nebol prekvapený. Víťazom sa stáva Jaromír Prášek a na druhom mieste skončil Jiří Lásik, tiež z Českej republike. Takže víťaz Jaromír Prášek z Českej republiky, na druhom mieste Jiří Lásik z Českej republiky. Veľká gratulácia páni, perfektný výkon. Gratulujeme páni, úžasný výkon. Zapozujeme si, odozdajú sa ceny. Odfotíme sa. Dominik, prosím. Veroniko. Sobie. Together. Some pose, victory pose, whatever you want. Guys, only top 3. Thank you, congratulations. Top 3 guys. Do your favorite pose. Vašu obľúbenú pózu. Si to už je sám. Only the winner. Taktiež chcem upozorniť, že nás čaká teraz overall woman, overall man. Tak nikam neutekajte, víťazi. Veľká gratulácia, veľká. Veľká gratulácia. Ostatní páni, vy ste tiež víťazi. Ale dneska to vyhral tento pán. Celkovo. Poďte k nemu, dáte spoločné fotky, všetci víťazi na stage. Zapozujte si. Dajte victory pose, všetci, rovnaká póza. Ja by som poprosil aj všetkých porodcov postaviť sa k víťazom. Zapozujeme si na pár fotiek. Bez vás by to dneska nebolo možné. Every judge, please come. Ja by som chcel veľmi poďakovať za ich dnešnú prácu. Nebolo to jednoduché rozhodovanie. Porodcovia zo Slovenska, Česka, z Rakúska. Every judge from every country. Thank you very much. Thank you very much, guys. Ďakujem za vašu prácu. Veľmi si to vážim. Môžete zagratulovať víťazovi, zapozovať si. Urobíme si skúšku. Zatleskáme im. Bez nich by to nebolo možné. Či už sú to rozhodcovia, alebo súťažiaci. Je to o týchto ľuďoch, o tých emóciách, o všetkom. Ďakujem každému jednému rozhodcovi, ktorý sa tu zúčastnil. Poprosím len víťaza samotného, nech si to užije. Víťaz! Děkuju Filipovi, poprosím ještě Filipovi, potleskejte. Předvedl obrovský výkon. Děkuji. A ja chcem
poďakovať všetkým, ktorí mi s týmto podujatím pomáhali. Ďakujeme pekne.